v Košiciach. No a ja som tu preto, aby som vám povedala také tie špecialitky a čo teda sa tam všetko udialo. Keby sa aj potkol a padol, to nevadí, lebo na teba vyžaruje to nadšenie, že Evgenij Pluščenko tu bol. Tak povedz, aké to bolo. Najskôr začnem veľkou správou, ktorú mám pre všetkých fanúšikov, a to, že pravdepodobne, respektíve je celkom možné, že táto túr, ktorá je teraz, tento rok, môže sa stať, že je poslednou v kariére Evgenija Pluščenka. To stále jeho koleno, lebo viem, že ho trápilo už mal raz nejakú operáciu. Áno, stále jeho zranenie 1. mája ide na operáciu, ktorá ho teda čaká, ale on veľmi... Mal Evgenij ako veľká hviezda, pretože bez pochyby je. Áno, ja som sa pýtal teda organizátorov agentúry, ktorá organizovala túto show, či mal nejaké špeciálne požiadavky. Prvou špeciálnou požiadavkou bolo, že chcel mať kľud a pokoj všetkých, aby sa mohol sústrediť. Futbalovú loptu preto, práve to aj vidíme teraz na ilustračných záberoch, a oni pred každou jednou show, či už tu, alebo v zahraničí, hrajú takýto zápas so všetkými účastníkmi, alebo teda s tými, ktorí majú záujem, a je to určite taký spôsob odreagovania sa pre nich. Trošku nebezpečné pre športovca pred svojím výkonom hrať futbal, kde sa môže podvrtnúť členok, to koleno zraniť, nie? Práve, a Edwin Martin tiež, a Martin tiež ako hral s nimi teraz aj tento samozrejme, match. Áno, aj teraz to akurát vidím, práve dal tuším gól. Edwin Martin tam bol, huslista, ako tam si trestne ruku a skončí. No aj to? To sú odvážni chlapci. No, som zvedavý, aké zaujímavosti Katka pripravila ešte. Šenka, áno, tu vidíme tú atmosféru, ktorá tam bola. A teda okrem fantastického Evgenija Pluščenka v úžasnej forme, tam bol teda aj Edwin Martin spomínaný, ktorý sprevádzal mnohé páry, medzi nimi aj Alionu Savčenkovú a Robina Šolkového, ktorí sú známi tým, že Aliona si sama navrhuje kostýmy, v ktorých vystupujú ich kolegov Tatianu Vološarovú a Stanislava Morozova. No a tuto vidíme už k Martinovi. Pluščenko ako náhle uvidel, že sme prišli, tak to tam prišiel a takéto šašiny tam robil, takže tá atmosféra tam bola už od začiatku, už